money, chcę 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 money. Takže chcú money, chcú money, chcú money. Jebe, že natáčam, jebe, že to bude na 10 minút, lebo chcem money. Za 10 minút máš viacej peňazí ako za 5 minút, ale Ježiši Maria. Takže toto bude aj trošku smiešnejšie video. Takže som tu teraz osobne sám, kameraman. Takže chcem niečo povedať k tomuto. Toto je shit. Akože nie som nahnevaný, ale som moc rád, že ma odoberáte. To by ma neznášal. To by ma neznášal. Povedzte. Povedzte mi. Napíšte mi do komentov, kto ma má rád. Ačko je áno, Bčko je nie. Takže ľudia, chcem vám len povedať, že vás moc mám rád. Jaké možno? Hneď ťa dám na záber. A nedám. A na čo na vás rád? Jano, pozeral. Nie, ticho, natáčam video. Ja viem, ale však ty si pozeral. No a čo som pozeral? Nie. Chodí, teča. No aže. Chodí ja. Poďte vaj. Tam ešte le. Á, pozrite, aké lietadlo. Kokos! Neviem, čo vidíte, ale... Tam je také úplne dole, tam bolo lietadlo. Úplne veľké. Úplne dole bolo. Teraz pristáva, alebo odletelo. Kokos. No ale, poďme naspäť k veci. Viem, že ma niektorí nemáte radi. Ester. Počkej. Mikušová. Počkaj, nie. Eto sa pro gamer. A kto ma ešte nemá rád? Oliver TV. Janko, natoč ti, jak sa voláš, viem natoč Janku. No, to už tak. Lina! Kúkajte, jaká Lina. Lina, nech ti vyleze na čelo. Dám si ju na ruku. Počkajte, ľudia. Je. Okay. Ježiši Maria! Ona normálne mi vyletila z ruky. Ja, zlakal som sa. Fuj, Filip ju rozpočil. Nože, moc vám chcem poďakovať za to, že ma máte radi. Ale aj preto, že vás mám rád. Že vy ste proste moji najlepší fanúšikovia. Vy ma viete pochopiť. Viete mi odpovedať na otázky. Ja už neviem. Ja neviem. No, Poďem. Lienka, aké bude počasie? Lienka, aké bude počasie? No zabera to tu. Fake Madrid. No ale že... Ja viem, že vás viem rozosmiať. Tak? Tak vás idem rozosmiať. Puša pás! A ideme. No kokos, ja som spadol. Chceš, aby sa to rozpadlo? Už je to zlomené. Kokos, o mne hádeš troj listy. No a že... Počúvajte. Urobím jeden random zvuk. Len tak, viete. A ideme na ňo. Na ňo. Je niekde lietadlo. Tak ideme na ňo. No počkajte, teraz ticho, ticho všetci. ASMR zvuk. To je jazyk. No, ASMR zvuk je preč. Čo nám chceš povedať, kamerabanka? Že na DAK TV, informácia, na DAK TV chodí samý animovaný blok. Áno, a to je veľmi super, lebo tam je medveď, ktorý naháňa motýla len.
mamička, že... Včela! Včela! No a? A čo, keď ťa štipnem? Ja ťa štipnem? Ja ťa štipnem? To nie je moja frajerka, dobre? To je moja sestrenica. Ja v I E M... Kde to? Ja frajerka veľmi... Teraz ty. Počkej, ty budeš tajný. Šip! Čo som ťa nakameroval? Do prdelky! Áno, áno, keď sa budeme kúpať, tak natočím nejaké video, viete, že uvovaní. Nie, čo ste. Aspoň v plavkách, viete, že... To sa zje... Teraz vám zaspievam niečo. Počkaj, zaspievam vám niečo. Počkaj, pasklobasa. Nie! Idem svoju hudbu, ktorá je trpí dievčatá, ale... Ale Natália mi to stále spúšťa, takže už si neviem pomôcť, takže... Počujeme sa? Áno, áno. Čo sa ťa povedal, že áne? Kapne, že? Ja vás hojdám. Ja dievčatá nena... Točí telefonujem, furt. Nemám... Hej, čo robíš? Nemáme radi návod. Húp, húp. Či sme chlapi, ale... Či sme mnišky alebo šlapky, no tak čo chceš, milý ja chlapi, čo si myslíte, že kto? To je čierno, oranžová lienka. To je, myslím, že jedovatá. Alebo to sa ťa poštipne, neviem teraz. Neviem, aká je, ja si ťa poštipne, neviem, aká je. Napíšte mi to do komentov, ale... Koľko natočíme? 6 minút? No, 7. No, ale že... Poďakovať sa vám chcem moc, ale moc. No. Ako vyzerá moje spanie, ľudia? Hrozne. Ako vyzerá moje spanie? Takže si dáš pyžamo a pôjdeš spať. A potom urobím toto. A ďalší random zvuk. Zabudil som sa, puška pas. Nie, že je normálne, že keď spím, tak vieš, čo robím? Skrípem so zubami. Fuj, a ja som to robila. Alebo kopem, keď som bol ešte malý a mal som mandle, tak som kopal. No a info o mne, bol som po dvoch operácií mandlil. To ty vieš, nie? Po najprv nosných a potom krčných. Vieš, ako bolia, keď ich máš vonku. Nie ješ rozprávať, ale najlepšie, že môžete jesť zmrzlinku. To ti pomôže na to hrdlo. Ale potom, keď oné ťa už dajú von z onej nemocnici, tak nemôžete nič tvrdé. Nič tvrdé nemôžete jesť, keď ste po mandlách. Iba kašu, takú zemiakovú. No, takú úplne hustú. Uh-huh. Polievku inak. Uh-huh. Alebo nejaký kinder mliečný rez a také. Uh-huh. Také trošku. Alebo keď to oné, keď deti napríklad niečo, napríklad kvorku z chleba, tak musíte poriadne rozkúsať, vieš. Uh-huh. Aby si ju vedel, alebo že... No, to je niekto rozpráva. No ale že... Domarod Goga... Dajte like. Dajte like. Akože dáme 50... Nie, 50. Ježiš, čo tu trepem. Aspoň 10 alebo 15 lajkov. Alebo 20. Na ďalší diel inšpiratívneho videa. Alebo informačného, alebo že poďakovajúceho. No, neviem, či ma vidíte, asi už áno. No, že... Natiahujem to na 10 minút, viete. Už na minútu. Takže, ale... Milujem vás. To frasa. Viem, čo to je. Milujem všetkých našich, mojich fanúškov. Yeah! Oh, shit! Tam! Na mne bola osa! Bosko, si... No, shit. No, ale... Poďakovanie je u mňa moc veľké. Aj vám, pán tréner. Aj tebe, moje žiaci, moje kamaráti z 5. ročníka. Aj frajerky. Aj frajerka, ex frajerka, ja už nemám frajerku. Mám ex frajerku. Že, už sme sa... Rozišli. No tak nejak. Už nie sme taký veľký pár. Nože... Ale poviem vám niečo o mne. Vidíte, že mám iné meno, takže už viete, ako sa volám.
ale ste to asi vedeli stále. Preto neboli veľa videí ten mesiac, lebo viete, škola, učenie, opravenie známok, výlety, tábor bol reden, potom som bol chorý. Ja je stále zavreté. No a toto. Mám moc rád, neviem prečo, ale mám moc rád ľudí, ktorí... Idoli. No, inak, idoli. Buď tréneri na tréningu, buď kamaráti, ktorí ma inšpirujú. Ja! Speváci, herci, ja ťa youtuberi. Inšpirujem. Daj, ty ma niekedy inšpiruješ. Niekedy! No. Ale toto... Toto video vám mám urobiť dobre. Takže čaute a vidíme sa z ďalšieho videa. Takže čaute. Uša paskolba sa. Čaute. Pozdrav. Ušiak! Pozdrav kameramanka. Dovi. Ušiak! Ahoj.